Ahojte, ja sa volám Katarína a vítam vás pri novom videu. Ja som predčasom vydala video, kde som na svojej tvári skúšala moje najlacnejšie a najdrahšie produkty z dekoratívnej kozmetiky, ktoré mám. A toto video sa vám celkom páčilo, teda podľa vašich reakcií. Tak som sa rozhodla, že tentokrát si vyskúšame make-up zo súčasnosti z roku 2023, a z dôb nedávno minulých, to znamená z roku 2018, ja som napísala rok 2018, ale v podstate ten make-up medzi rokmi, čo 2016-2019 sa až tak veľmi nemenil. Pôjde hlavne teda o techniky, nepôjde o tie produkty, ktoré sme používali, ale pôjde o techniky a ja si zase rozdelím tú tvár na dve časti, aby sme to mali pekne viditeľné, že ktorá časť, ako aby sme si to vedeli porovnať, takže idem si rozdeliť tvár. Vyskúšala som teraz takú čiarkovanú metódu, nie je to až také príliš drastické ako tá čiara cez celú tvár, hlavne sa mi to trošku lepšie kreslilo. A poďme teraz na rok 2023, vlastne na súčasné trendy a súčasné techniky. A ja hneď rovno začnem aj 50-kou SPF-kou, pretože si myslím, že momentálne je to naozaj trend a dosť veľká väčšina žien vlastne používa SPF-ko ako nejakú bázu pod make-up. Ja teda určite, pretože keby som si dala bázu pod make-up na to SPF-ko, alebo teda naopak, lebo SPF-ko je skincare a báza je už dekoratívka, tak jednoducho moja pleť by mi to nejakým spôsobom nevsiakla a vyzeralo by to otrasne, takže ja si dávam SPF-ko ako bázu pod make-up a používam túto Frudiu na masnú pleť, ktorá mi extrémne vyhovuje a počkám samozrejme, kým mi to vsiakne. Ja s týmto make-upom samozrejme nikde nepôjdem, takže nebude to také úplne, že tak, ako sa líčim, pretože toho SPF-ka si dávam viacej, ale pre účely dnešného videa to bude stačiť. A kým mi to SPF-ko vsiakne, tak by som vám chcela povedať toľko, že naozaj za tých niekoľko málo rokov sa tie trendy v oblasti líčenia a techniky líčenia naozaj veľmi, veľmi zmenili. Ja si myslím, že to bolo dané tým, že mali sme tú pandémiu, 2 roky sme sedeli doma a naozaj v tých rokoch do 2020 ten make-up bol veľmi výrazný, ťažký, používali sa make-upy s plným krytím, výrazné líčenie očí, matné pery a jednoducho prišla korona. A my sme nemali kde chodiť, takže prestali sme sa líčiť a odtedy vlastne, ako sme sa zase dostali vonka medzi ľudí, tak prišlo k tomu, že ten make-up sa extrémne, extrémne odľahčil a neviem povedať, že či naozaj, keby neprišla tá pandémia, nesedeli by sme tie 2 roky doma, že či by sa tie trendy nejakým iným smerom uberali, či by sme naozaj stále chodili vymaľované ako kraslice, alebo fakt by prišiel tak či tak návrat k tej prirodzenosti. No ale ja už mám tú Frudiu pekne vsiaknutú. Takže beriem si Natural Makeup od značky Shi, ktorý mám v odtieni 102 Caramel. Čo sa týka pleťovky roku 2023, je naozaj trendom veľmi jemná, prirodzená pleť. Bez nejakého silného krytia. Takže ja si dávam tohto make-upu, sa vám môže bude zdať aj veľa, ale on je pomerne dosť málo krycí. Rozpracujem si to húbkou a určite by som povedala, že trendom teraz je tá pleť krásna, žiarivá, prirodzená, celkovo je to líčenie veľmi, veľmi prirodzené, návratom k prirodzenosti. A keď aj sledujeme nejaké trendy, čo ja viem, líčenie na červenom koberci alebo podobne, tak tie make-upy sú fakt veľmi, veľmi prirodzené a snažia sa skôr vyzdvihovať tú krásu tej nositeľky. Nie je to už o nejakom veľkom korigovaní nejakých nedostatkov alebo o zmene, teda až by som povedala, zmene črt tváre tým make-upom, pretože samozrejme to vieme dosiahnuť make-upom. Ale naozaj držíme sa prirodzenosti. Takže vidíme, že tento make-up je naozaj veľmi, veľmi prirodzený. Vlastne oproti tejto nenalíčenej časti táto časť nevyzerá inak, ale ten make-up tú pleť zjednotí. Korektor si beriem tento Lasting Radiance od Rimmel v odtieni 010 Ivory. Je pomerne dosť svetlý, ale momentálne trendy sú také, že korektor si dávame naozaj do vnútorného kútika na rozjasnenie. Tuto dozadu si dávame takú čiaročku, aby vlastne trošku sme si vyliftingovali
to očné viečko, aby sme si ho ťahali hore, a ja si dávam ešte jedno potiahnutie korektorom vlastne cez očné viečko a to používam ako bázu pod očné tiene a jednoducho si toto len zapracujem a ťahám si ten korektor hore, neťahám si to dole, hlavne aby som mala prežiarený tento vnútorný kútik. Prípadne ak treba, tak ten korektor si môžeme trošku zakryť aj nejaké menšie nedostatky pleti, ale momentálne si myslím, že aj tie nedostatky pleti sú tak nejak tolerované a je fajn, keď vidíme tú naozajstnú štruktúru pleti, vidíme pory, vidíme, že tá pleť nie je úplne dokonalá, pretože dokonalá pleť asi neexistuje, alebo len fakt naozaj pár vybraných žien na tomto svete má tú pleť dokonalú. Na zapudrovanie beriem tento pudrik od Loty, ktorý v podstate odkedy mám, tak ho používam stále dookola. Zoberiem si tento trojuholníkový aplikátor a ako ste už videli pri viacerých videách, samozrejme rozpracujem si to na ruke a naozaj jemným vtlačením si zafixujem očné okolie púdrom. Touto húbkou naozaj teraz je dosť veľký trend si robiť takýto očný make-up, pretože naozaj vyzerá to krásne, vyhladí to, vôbec to nelezie do vrások, neusádza sa to do vrások, vyzerá to naozaj vyfotoshopovanie, keď sa pozrieme na túto stranu tváre. A na zvyšok tváre si beriem tento Dermacol Mineral Compact Powder a len veľkým štetcom si naberiem ten púder a úplne jednoduchým poťupkaním si ako keby len z lahulinka zafixujem ten zvyšný make-up, nejaké odlesky a lesky pleti sú pri tomto make-upe tolerované, možno že až žiadané. Momentálne sú veľkým trendom krémové produkty. Ja mám, čo sa týka bronzeru, len túto jednu krémovú tyčinku od NYXu a ja si robím takéto jednoduché ťahy touto tyčinkou. Na nos nie, na nos si dám, myslím, že púder klasický bronzujúci a vyblendujeme to takto takýmto štetcom, vlastne takmer úplne dostratená a ťaháme tieto líčka do vrchu. To robíme tento čelo iba v prípade, keď to čelo máme naozaj, naozaj vysoké, ja mám to čelo vysoké, takže kvôli tomu, ak ste tou šťastnou ženou, že máte čelo nízke, tak tomuto kroku sa môžete samozrejme vyhnúť. Urobili sme si kontúru a vidíme, že tá tvár naozaj začína byť vykontúrovaná a je taká ako keby užšia. V trende krémových produktov sa držia aj licenky. Ja tu mám túto ikonickú licenku od Shea Glam v odtieni Love Cake a ja si urobím takéto tri ťupky, ktoré si zase rozpracujem takýmto štetcom, ako zvyknú si túto licenku rozpracovávať aj vlastne húbkou, ale ja to urobím takto štetcom. A výsledkom je naozaj pleť, ktorá vyzerá ako keby bola taká prirodzene rozžiarená, prirodzene vykontúrovaná, vlastne vaša pleť, ale lepšia. Keďže táto Shea Glam licenka je bez šimeru, ja si beriem túto od Wet n Wild Hello Halo a beriem si túto ružovú licenku, tvárenku. Trošku si to naberem na štetec a len si ako keby poťupkám túto na vrchu, aby to malo trošku ten žiadúci lesk. Nepoužívam nejaký highlighter ani nič podobne a asi to ťahám až úplne túto na obočie. To by sme mali pleťovku. Ja si tú pleťovku zasetujem setting sprayom. Už som sa aj ja naučila používať setting spray, hlavne teraz cez leto. Setting spray je spray, ktorý vám vlastne ako keby len spojí tie vrstvy, nemá za úlohu priamo ten make-up fixovať. Na to sú fixátory a mne sa minul ten Tarte Stay Spray Shape Tape, neviem. A začal som používať tento NYX Bare With Me, takže sa prestriekam. Naozaj len ľahké prestriekanie, aby sa to všetko vlastne spojilo a mňa toto moje
Lesklé čelo trošku štve, pretože naozaj nie som zvyknutá na lesklé čelo, takže som si to trošku zaprášila touto húbkou. A poďme teda na obočie. Obočie je momentálny trend v úprave obočia je upravovať si svoje prirodzené obočie, vlastne mu len dodať nejaký tvar, dokresliť chlpky, ktoré nám chýbajú, a nechať to obočie definované. Hlavne snažiť sa neupravovať tvar, tak ako vám to obočie rastie, tak je ideálne si ho nechať. Možno, že nejaké tie vytrčajúce chlpky trošku si povytrhávať, ale určite nezachádzať do tvaru obočia. Ak to tuto máte také nejaké riedke, tak naozaj si len trošilinku dokreslite to obočie, vykevkujte. A samozrejme veľký trend je mať to obočie vyčesané do vrchu, pretože samozrejme to by nám malo tiež zabezpečiť ten liftingový efekt. A beriem si fixátor od Essence, ktorý mi nech prestal účinkovať, ale aby ste videli, že áno, tak to si pekne vyčešeme obočie, a to obočie je krásne definované a vidíte tam každý jeden ten samostatný chlpok, takže toto je momentálne trend v úprave obočia. A už sme pri líčení očí, ja som si pri tom líčení dávala korektor, takže ten beriem ako nejaký taký primer pod očné tiene, beriem si nejakú obyčajnú klasickú paletku od Catrice, beriem si úplne obyčajný základný hnedý tieň, ktorým si tieňom a tým tieňom si vydefinujem tento oblúk medzi pohyblivým viečkom a tou vrchnou časťou viečka. Nerobím nejaké extra veľké prechody, ale to pekne rozblendujem. Sústredím sa teda na to, aby ten tieň bol pekne rozblendovaný. Trošku si uhladím to obočie. Pekne rozblendovaný a možno, že túto trošku do vonkajšieho kútika urobím ako keby takú guličku rozpracovanú toho hnedého tieňa. Takže naozaj veľmi, veľmi jemné a jednoduché líčenie očí. Momentálne máme viacero trendov líčenia očí, ale mňa trošku, ako aj moje kolegyne, ktoré sa venujú beauty, ma trošku zarazilo, že existuje niečo tak ako latte make-up, cappuccino make-up, a pritom sú to obyčajné klasické líčenia v hnedých tónoch, nič extra nové a inovatívne to nie je, niečo, čo my, ktoré sa líčime už niekoľko rokov, naozaj poznáme. Ešte môže toto trošičku potiahnem takto dopredu. Ale jeden z trendov líčenia očí, ktorý ja vlastne používam, je takzvaný Mermaid Eyes, a je to ako keby taký trblietavý tieň cez celé viečko, takže ja si beriem tú rúžovú licenku z Wet n Wild a prejdem si ako keby celé pohyblivé viečko, nebudem sa s tým vôbec nejako zabávať, len si to naťupkám cez celé viečko a hotovo. Mojím asi najpoužívanejším produktom pri líčení očí momentálne je hnedá ceruzka na oči. Ja momentálne používam túto Douglas Collection, neviem ako motenie, ja vám to napíšem dole samozrejme. A žiadali ste ma o to, aby som všetky produkty, ktoré používam vo videách, vypísala aj dole do popisu, takže keby ste sa chceli pozrieť na nejaký produkt, ktorý tu teraz používam, tak budete to tam mať, celý ten názov toho produktu, aby ste si to prípadne vedeli niekde vyhľadať. A ja si teda beriem hnedú ceruzku a robím si úplne takúto ako keby pololinku. Nepotrebujem, aby to bolo nejaké extra ostré. To bude aj úplne takéto ako keby rozblendované. Tak je to dobré, vyzerá to fajn, vyzerá to dobré. Ešte asi možno, že trošilinku predlžím tú linku. A trendom je už dlho Foxy Eyes, takže keďže na tejto strane si urobíme linku, tak si urobíme aj vlastne do tohto vnútorného kútika ako keby taký zobáčik tou hnedou ceruskou. No, čo to mám, že to nechce zase kresiť. Ale ja si ešte trošku doopravujem to oko, pretože vidím, že ten rúžový tieň mám potiahnutý až dopredu, takže len dopredu si potiahnem ten tieň, nie nič viac. Už si len mihalnice nariasím, takže
nič extra, čo sa týka toho očného make-upu. Ako ste si všimli, tak ja som ani na tú spodnú líniu oka nedávala nič, ale že absolútne nič, maximálne som si tam nariasila tie mihalnice, takže to oko vyzerá ľahko a sviežo. Poďme už teda na pery. Ja používam moju klasickú ceruzku na obočí od Kohinoor a mám tu tento nový lesk na pery Lifter Gloss od Maybelline v odtieni 20 Sun. A idem si obkresliť pery touto ceruzkou na obočie aka kontúrkou. A trošku aj vychádzam z línie mojich pier, takže sa držíme trendov. Celý tento výtvor pier prejdem len takýmto jednoduchým ťahom lesku. Čím viac lesku, tým lepšie momentálne, takže krásne lesklé žiarivé pery, možno trošku zväčšené kontúrko a toto by sme mali i líčenie roku 2023. A ideme už na líčenie z roku 2018, ktoré vás asi bude určite viacej zaujímať ako to líčenie, ktoré poznáme teraz, keďže SPF-ko sme vtedy nejak extra nenosili, maximálne tak na kúpalisko, ako vidíte, ako sa to za pár rokov nám zaj zmenilo. Zobrala som si takúto bázu od Yves Saint Laurent Top Secret Instant Moisturizer Glow, takže nejaká taká glow báza, ale je to len taký veľmi lahulinký gely, ktorý vám prakticky na tej pleti nič extra neurobí, ale chcela som ho vyskúšať aj takto na kameru. A trendom v roku 2016-2018 bol naozaj silne krycí make-up, takže ja si beriem túto vzorku od Yves Saint Laurent Chéclat Le Teint, ktorý by mal byť síce Lumiere Pure ako nejaký rozjasňujúci, ale je to dosť ťažký make-up, takže myslím, že mi teraz momentálne dosť sadne do tohto môjho videa. A samozrejme, čím viac make-upu, tým lepšie. Nepamätám sa už síce, či sme v tom období používali hubku na make-up, alebo štietec, alebo čo bolo takým vtedy highlightom, ale keďže na vedlejší make-up som si zobrala hubku, pretože s hubkou ten make-up vyzerá tak prirodzenejšie, tak na túto druhú stranu si zámerne beriem štietec, pretože chcem, aby ten make-up naozaj pôsobil tak heavy, tak ťažko, tak jednoducho, ako sme to nosili v tých rokoch. Trošku sa musím pohrať s touto líniou, aby som si to ani nejako nevyblendovala, prípadne si to potom. Ja si to potom ešte opravím a upravím. Takže, ako vidíte, make-up je ťažký, silne krytý, ale presne to sme chceli a to sme nosili. Ako si všetky veľmi dobre pamätáme, tak trendom bolo toto. Zobrať si korektor a urobiť si tie extra obrovské trojuholníky pod očami. Normálne mi to už až nejde. Už mi to nejde urobiť si. Ja si robím takýto poltrojuholník tu, takisto si nacapkať sem, takisto si to nacapkať sem a teraz to začať blendovať. Och, Pane Bože, neviem, či som ja toto niekedy reálne robila, ale šialené to je. Potom, že som mala na celej tvári výrážky, keď som toto robila, keď som si najprv dala nejakú bázu, nejaký extra krycí make-up, potom som si na to zabila ďalšiu vrstvu tohto korektora a potom som sa divila, že mám všade vyrážky. No, beriem si na to hubku, takže áno, používali sme hubku určite a naozaj sme urobili takúto extrémnu vrstvu, ktorá síce možno, že z diaľky vyzerala dobre, ale zblízka to bol extrémne silný nános. Už teraz cítim, ako moja pleť nedýcha. Ale ešte som si spomenula na jednu oblasť, kde sme dávali korektor. Sem. Akože neviem. Neviem, prečo sme toto robili, ale spomenula som si na to, že aj sme si dávali ten korektor. A teraz sme na to používali kontúru. Zase si beriem tú kontúru, ktorú mám a robila sa vtedy taká trojka, takže idem takto popri línii, tuto si urobím takto, tuto si urobím takto a tu si urobím až sem. Si zoberiem túto malú húbku a vyblendujem si to, posnažím sa vyblendovať si to do stratená.
Tam som si trošku prešla aj cez vlasy, ale to nevadí, vlasy sa budú dneska umývať. Až sem. Naozaj bolo extrémne moderné, silné kontúrovanie. A keďže naozaj to kontúrovanie bolo veľakrát gro make-upu, tak musíme si vykontúrovať aj nos. Ja som pri tom make-upe na tom roku 2023 trošku na to zabudla, takže opravím si to a urobím si len takúto jemnú kontúru bronzovacím púdrom. Nepamätám sa úplne presne, či budem mať teraz správny postup, ale myslím, že hej. A toto bola jedna z vecí, ktorá bola asi, že maximum toho, čo sme robili. My sme make-up sme takzvané zabejkovali. Zapiekli sme make-up, takže ja si berem druhú stranu tejto húbky a celý tento môj počin a výtvor takto zapudrujem na totálku. Aby ten púder bol všade. A hovorilo sa tak, že dajte si púdru kľudne koľko chcete, pretože plici zoberie púdru toľko, koľko potrebuje a ostatné vlastne si vypudrujete dole. Takže áno, toto sme robili. A kým sa nám zapeká púder, tak si urobíme obočie. Ja si ho vyčešem, pretože ja som zvyknutá si už vyčesať obočie. A určite si pamätáte na tie šialené obočia, ktoré sme si robili. Ja som si to dokonca musela vyskúšať na niečo, pretože ja si to už nepamätám. Ale beriem si túto novú paletku Catrice The Pure Nude a beriem si z toho ten najtmavší hnedý oteň na takýto skocený štetec. A idem si vykresliť obočie a teraz viem, že som urobila chybu, pretože som nemala ešte bejkovať, ale mala som ešte počkať, pretože tento môj krásny výtvor na obočí by som mala ešte obkresliť korektorom. Vlastne ja sa ani nepamätám, že ako presne sa to robilo, pretože úprimne vám poviem, ja som si takéto obočie nikdy nerobila. Mňa toto obočie, chvála Bohu, obišlo, ale ako viem, vydávam občas ženy, ktoré si robia takéto obočie, sú zaseknuté nejakom roku 2018 a neviem, no, akože ak máte aj rečie obočie alebo menej viditeľné obočie, že sa to obočie dá urobiť jemne a prirodzene, ako si robiť takéto dve tmavé husenice nádherné. A ja idem možno trošku do svetlejšieho tieňa a trošku si tento predok zosvetlím. Nesmieme zabudnúť, to obočie má byť nádherne ostré, nádherný shape tam máme urobiť. Nerešpektujeme náš prirodzený tvar obočia, robíme si obočie tak, ako sa nám páči a aký tvar chceme, takže ešte je to aj nejaké flakaté, samozrejme. Ja už ani nemám očné tieň, alebo tieň teda na obočie, takže používam klasický očný tieň, takže možno, že aj kvôli tomu to vyzerá tak blbo. A poďme si teraz dať dole ten púder. Beriem si na to veľký štetec a mali by sme si to len takto jaj cez obočie, nie do prčíc. Vidíte, ja sa vidím, že nepoužívam. Ale si to takto dám dole. Obočie sme si už ničím nefixovali, načo, keď sme si vlastne všetky naše chlopky pretreli tieňom. Ale ja to teda vyskúšam a beriem si korektor. Nebudem si teda obkresľovať celé obočie, ale obkreslím si ho aspoň takto zo spodu. Takýto štetec so syntetickými štetinkami a naozaj si to obočie, že urobím si, že taký že sharp, totálny sharp, si urobím ostré, si urobím to obočie. Krásne, nádherné, ostré obočie. Vykreslené, ako som povedala, že v tomto make-upe nikde nejdem, ako reálne ja by som v tejto strane make-upu už nikde nešla, si myslím, že nie. Dobre, ešte si aj tuto si začistíme tento sharp. Poďme si dokončiť pleťovku. Ja tu mám taký dosť ťažký tmavý natural bronzer od Rimmelu v otení 022 Sun Bronze, takže beriem si ho riadne na veľký štetec a robím si riadny bronzer, urobím si to aj semka, takto poriadne až možno do polky
toho môjho obočia, alebo teda, ako sa to povie, čela. Takto poriadne sa prebronzujeme, aj nožtek si ešte prebronzujeme, urobíme si aj túto líniu krásne, nádherne ešte. Pane Bože, jak sme sa takto mohli líčiť. Teraz toto hovorím, ale možno, že za 10 rokov sa budeme smiať na tomto, že ako sme sa mohli takto líčiť. Beriem si lícenku od Trendy Da Powder Blush vo tej 0,55. Je to taká dosť tmavá berry farba, pretože vtedy sme nejako nedbali na to, aby nám tie farby sedeli a boli teda v móde len tieto, ako by som to povedala, pudrové produkty, nejako tie krémovky sa ešte nedostávali do popredia a hlavne neboli v takej kvalite, aby sme si to mohli to používať alebo vedeli to používať. A úplne najlepšie na tomto všetkom je, že na toto všetko sme si ešte nacapkali skvelý highlighter. A ja zase berem tento Wet n Wild Hello Halo, ale už idem do tejto svetlej diskogule, pretože toto reálne je diskogula. A toto sa nám páčilo, áno, samozrejme. Guličku na nos, túto stranu budem musieť nejako dať dole. Guličku na nos a vtedy bol taký úzus, že tam, kde vám dopadá svetlo, tam si musíte dať rozjasňovač a vyzeralo to asi takto. Poďme teraz na fixáciu. Používali sa fixačné spreje do matná, pretože toto bolo treba zafixovať, akože ja aj teraz mimo leta používam fixačné spreje, ale no, poďme toto zafixovať teda. A ideme na highlight dnešného líčenia a to sú oči. Beriem si primer pod očné tienie od značky Luvia a idem dokonca aj tuto na spodok, pretože budem si samozrejme líčiť aj to spodné viečko. Takže nacapkám si na to poriadne tento primer. A na líčenie očí som si vybrala túto Huda Wild Chameleon, takúto nádhernú paletku a chcela by som to líčenie očí urobiť skôr takýchto týchto bordových tieňoch, pretože naozaj vtedy sme sa líčili tak dosť výrazne a boli vtedy moderné bordové, červené a podobné kadiaké tienie, takže ja idem do tejto takej svetlej marhulkovej a urobím si základ. Ešte môže by som... opadáva tá Huda. Ešte možno by som urobila to, že by som si ten primer ešte prešla takým nejakým prirodzeným svetlým tieňom, ktorý ale v tejto paletke sa nenachádza, takže nebudem to zbytočne ešte tuto hľadať druhú paletku. Takže urobíme si len základ pre očný tieň. Vlastne si to takto vyblendujeme poriadne. Teraz si vezmem tento bordový tieň, ktorý akože inak je krásny, ale nedosť, naozaj dosť výrazný. A beriem si ho na iný štetec, na takýto s krátkými štetinkami a idem vlastne sem, dozadu. Poriadne si ho tam nacapkám a trošku si to ako keby spojím tuto na vrchu a tu vzadu budem ťahať ten tieň až do vonka, urobiť si až taký, ako keby, viete, ako sme si to robili rýchlo, a teraz nenapadne, tak ako keby zobáčik. No a si zoberiem tento tieň a vyblendujem to. Ako vám úprimne poviem, že ja si už tieto techniky veľmi nepamätám, takže trošku aj tápem a trošku sa mi to aj úplne, že nedarí. Trošku mi to robí flaky, to robí, že šialené flaky teraz. Pre účely tohto videa si myslím, že to bude OK. A idem si teraz urobiť obľúbené a milované cut crease. Áno, bola doba cut crease, ja som si to tiež robila, ale ja na to nemám viečko, ale skúsme si tú techniku. No, kde by sa vám teda ten tieň otlačil o... vrchné viečko, mne sa samozrejme ani neotláčalo to vrchné viečko, ten korektor. A beriem si štetec, ktorým si to naozaj precízne, ten korektor, ako keby som si utla. A to bola doba, keď sme naozaj nehľadili na to, či sa nám niečo hodí, či máme na to tvár oka, ale jednoducho sa nám to páčilo, tak sme to tak nosili.
Každá sme nosili viac menej to isté, vlastne aj teraz nosíme každá viac menej to isté, zase nemôžem povedať, že ten make-up je tak nejako rozdielný, ale tie trendy môže sú už také benevolentnejšie, ako bolo predtým. A ja idem do tejto nádhernej fialovej, ktorú si dám samozrejme sem, ale zoberiem si na to štetec. Takýto naozaj precízným štečekom si vykreslím ten cut crease. Takže toto by sme mali, tento slávny cut crease, ale samozrejme nie je dokončený. Takže urobíme si tú spodnú linku a idem do tej bordovej a tú bordovú si vlastne ťahám sem. A ako keby som si to napojila na túto a urobila tam taký sek ako keby. A idem až vlastne dopredu. Aby to nebolo také ostré, tak si beriem tú rúžovú a to si prejdem ako keby po spodku. Dôležitou časťou líčenia očí v roku 2016-2018 bol highlighter do vnútorného kútika oka, takže beriem si nejaký svetlý, lesklý tieň a to oko si poriadne prežiarím, pretože to bolo vtedy nutné si očko prežiariť a poďme na linku. Mám tu linku od Eveline Cosmetics, ktorá sa volá Celebrities Eyeliner. Ja ho mám v odtieni nejakom hnedom. Musím vám potom pozrieť presne, ako sa volá ten odtieň. A je to taký štečekový typ linky. A poďme si teraz urobiť linku. A ja sa držím tejto línie. Dobre. No, zatiaľ je to fajn. A teraz si to len takto spojím a vykreslím si vnútro linky. Myslím, že na tie roky tá linka je trošku menej výrazná, takže poďme ju trošku zhrubiť. Linku sme si samozrejme robili až dopredu, takže potiahneme pekne dopredu. Áno, vtedy bol naozaj dosilný trend umelých mihalníc, takže ja tu mám nové mihalnice od Allure Fluttery Intense. Takže nalepím si na tú časť z roku 2016 až 2018 mihalnice, ale ja si medzi tým, ako si teda dám lepidlo na tú jednu mihalničku, ja si beriem lepidlo z balenia a len si poriadne ako keby natrem tento pásik. A nechám to trošku odpočívať. Zatiaľ si vlastne nariasím riasenkou mihalnice. A ja som ešte zabudla na jednu vec, ktorú sme robili, ktorá samozrejme nesmie chýbať. Som zabudla zobrať čiernu ceruzku, ale ešte do tohto vnútorného kútika si samozrejme, teda do tej vnútornej vodnej linky si samozrejme musíme dať nejakú tmavú ceruzku. A myslím si, že mihalnice mám pripravené, takže chytím, ja si to dám takto, aby neviem, či to budete vidieť, ale inak mi to bohužiaľ nejde. A jednoducho mihalnice len popri tláčam a to je všetko. Dobre, mihalnice nalepené. A tu vidíte rozdiel medzi mihalnicami, ktoré sú drahšie, kvalitnejšie, majú ten pásik naozaj taký, ako má byť a tú mihalnicu si dokonca dokážete nalepiť za pár sekúnd. A posledným krokom tohto líčenia sú pery, takže nosili sme matné pery, pomerne tmavé rúže, alebo potom veľmi svetlé rúže, ale k tomuto líčeniu mi ide tmavý rúž, takže beriem si kontúrku od Rimmel Lasting Radiance. A mám tu NYX Soft Matte Lip Cream o tieni Roma, taký trošku tmavší rúž. Keby som šla niekde s týmto líčením z roku 2016-2018, zoberiem si ešte lícenku a ešte si pridám tej lícenky, pretože by som sa si zdala taká dosť svetlá. A ešte ma napadla jedna vec na tej strane z roku 2023. Ja som si na tejto strane z roku 2023 dorobila pehy. Takto to vyzerá úplne šialene, ale ja vám to ukážem asi takto. Toto je strana z roku 2023, tak ako sa líčime teraz podľa momentálnych trendov, podľa toho, ako
ako vyzerá väčšina žien a čo nám tie trendy vlastne diktujú. Je to ľahká pleť, prirodzená, kde vidno tú štruktúru pleti, používajú sa hlavne krémové produkty, líčenie očí veľmi jednoduché, nosí sa dosť výrazné foxy eyes, vlastne definované obočie s chlopkami, ktoré vidno, pery, len lesk, možno, že ľahká zväčšiť kontúrkou, nejaké možno falošné pehy, ktoré možno už nie sú až takým trendom. V tomto roku, minulom roku, boli oveľa väčším trendom, takže toto máme rok 2023. Roky 2016 a 2018 boli charakteristické tým, že sme mali naozaj veľmi ťažkú, veľmi silné krycie make-upy sme používali, veľké nánosy púdru, ktoré sa nám potom naozaj úplne tuto, ako vidíte, už sa mi to zhlukuje pod očami. Výrazný očný make-up, nosili sa fialové, rúžové, červené odtiene, matný rúž, tmavý, konturovanie bolo silné, či už na lícach, alebo teda inde na pleti, obočie, ja to volám husenica jednoducho, highlighter v extrémnych množstvách, diskogula, to sme museli byť matné, biele, to sme museli byť lesklé, tmavé, takže naozaj také dosť veľké kontrasty boli v tých rokoch v líčení. A napriek tomu, že to vyzerá takto šialenie, ja sa chcem s vami takto rozlúčiť a skúste mi napísať do komentárov, čo ste vy nosili v tých rokoch 2016-2018, na čo si tak pamätáte, na ktorú techniku, ktorú ja som tu nepoužila, pretože ako aj vtedy bolo mnoho techník a dneska je viacero techník a typov líčenia a ktoré to líčenie je vám momentálne také bližšie, ktoré môže podľa vás lepšie vyzerá. Ďakujem pekne, že sa dostali na koniec tohto dlhého videa. Veľmi rada by som vás poprosila o odber na tento kanál a ak používate Instagram, tak to je môj Instagramové konto, kde ma môžete začať sledovať. Ďakujem vám ešte raz za pozretie tohto videa a dúfam, že sa vidíme čo najskôr. Majte ešte pekný deň. Ahojte.